Pozorne počúvaj, mám pre teba jedinečnú príležitosť. Zaujal som tvoju pozornosť? To je dobre, určite dopozeraj toto video, ušetrím ti kopec peňazí. Téma investovania dnes vyskakuje už aj z chladničky. Každý hľadá spôsoby, ako sa dostať k tvojim peniazom, aby ti ukázal, ako do rána budeš milionár. Predávajú sa kurzy za stovky eur. Ale my ideme vždy proti prúdu a tak ti prinášame prednášku s odborníkom na financie a budovanie majetku úplne bezplatne. Marian Búlik sa stará o milióny eur svojich klientov. Môžeš ho poznať z Markízy, prípadne TA3, kde pravidelne chodí prezentovať svoje dlhoročné skúsenosti. Nepoznám lepšieho odborníka v oblasti budovania majetku, ako je Marian. Odprezentuje ti svoje pohľady a názory, ale ukáže ti aj reálne čísla a dáta, ako na tom vlastne my Slováci sme a ako sa môžeme zlepšiť. Určite si túto možnosť nenechaj ujsť. Napíš do komentára záujem a ja ti pošlem pozvánku aj s podrobnosťami. Určite sa zaregistruj, bude to stáť za to.